Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka oslávila v roku 2012 15. výročie svojho vzniku. Napriek významnému jubileu bol však pre ňu uplynulý rok mimoriadne náročný. V jeho závere došlo k niekoľkým zmenám, ktoré by mali v nasledujúcich mesiacoch stabilizovať situáciu na škole. Od 5. decembra je ministrom školstva, vedy a výskumu vedením univerzity poverený docent Jozef Habánik, ktorý na škole pôsobí už od roku 1999. Okrem ďalších zmien vo vedení pripravuje aj viaceré projekty zamerané na skvalitnenie výučby a obhájenie akreditácie. Cieľom našej univerzity pre rok 2013 bude príprava na komplexnú akreditáciu, ktorou prejdú všetky verejné vysoké školy v druhom polroku roka 2014. Je to priorita priorit pre nás. Tomu musíme podriadiť celý režim fungovania našej vysokej školy, našej univerzity v budúcom roku. Plánujeme rovnako zavádzať systémy vnútorného hodnotenia kvality a štandardov procesov na univerzite podľa medzinárodných kritérií, tzv. ESG kritérií, ktoré sú v 7 úrovniach a oni sú zamerané na zlepšenie kvality, efektívnosti a správy celého systému riadenia a manažmentu univerzity, ale aj fakult a katedier. V tomto roku bude prebiehať aj digitalizácia univerzity, pričom už v apríli by malo byť plne zdigitalizovaných 30 predmetov. Škola spolupracuje aj na projekte pracoviska hyperbarickej oxykomory s fakultnou nemocnicou Trenčín, chce zaviesť programy mobility pre študentov a podieľať sa aj na celoživotnom vzdelávaní seniorov. Pripravuje tiež inováciu študijných programov, pričom minimálne jeden bude v cudzom jazyku. Boli sme podrobení správe Európskej asociácie univerzít. Máme s nej závery, máme závery z poslednej akreditácie z roku 2009. Pripravíme si stratégiu na obdobie 2014 až 2020 a v tejto stratégii si pomenujeme také kľúčové a základné ciele smerovania univerzity v tomto období. Chceme byť naďalej úspešní v získavaní zdrojov a prostriedkov zo štrukturálnych fondov v rámci operačného programu vzdelávanie, v rámci operačného programu výskum a vývoj, ale aj nových programov, ktoré budú. Od 15. januára je pripravená aj zmena organizačnej štruktúry, ktorá by mala viesť k efektívnejšej práci fakult. Pripravované opatrenia tak snáď prispejú nielen k stabilizácii situácie na škole, ale predovšetkým k spokojnosti jej študentov. Chceme sa orientovať samozrejme predovšetkým na trenčiansky región. Chceme ponúknuť našim maturantom v regióne možnosť, aby mali možnosť sa zapísať na štúdium na našej univerzite vo viacerých študijných programoch, technických vedách, ale aj spoločenských vedách na našich 4 fakultách a 2 celouniverzitných pracoviskách a pripraviť rovnako celkovú tú správu a fungovanie univerzity tak, aby sme obstáli v komplexnej akreditácii na úrovni vysokej školy univerzitného typu.